Budeme sa rozprávať o jóde v našom organizme. Je to naozaj veľmi zaujímavé, pretože má to súvislosť s našim zdravím a najmä so štítnou žľazou. A o tom bude reč s odborníčkou na túto tému, so Žanet Kečke-Metyovou. Žanet, vítajte. Ďakujem, dobrý deň. Tak povedzme si najskôr o niečo o fungovaní štítnej žľazy a jej hormónoch. Áno. Štítna žľaza je vlastne žľaza s vnútorným vylučovaním a je to jedna z najdôležitejších žľaz v ľudskom tele práve preto, že ona zabezpečuje všetky metabolické pochody v tele. Či už vývoj, či rast, alebo aj premenu látok. Dá sa povedať, že je to vlastne taký riadiaci riadiaca centrála toho nášho organizmu a taký generál, ona všetko vlastne riadi. Tak, aký tam je súvis s jódom? Lebo sme hovorili, že budeme teda rozprávať o jóde. Áno, je tam veľmi veľký súvis, lebo práve štítna žľaza na to, aby mohla vyrábať tie vlastné hormóny a dostatok, aby mohla všetky tieto metabolické pochody v tele riadiť, na to práve je veľmi potrebný ten jód. Tak, a kde ten jód vlastne je? Pamätáme si a vieme, že ho máme v soli, ale kde je ešte okrem toho? A ešte, aby som sa vrátila k tomu, že vlastne ten jód je esenciálna látka, ktorá sa v tele nám netvorí. Čiže my ju dostaneme po porode trebárs od matky, určité množstvo máme zásobu štítnej žľazy a ona si z toho čerpá. Ale samozrejme nie je to nevyčerpateľné, tým pádom práve, že keď si ho telo nevie vytvoriť samo, potrebuje ho čerpať zvonku. Áno, a keďže žijeme vo veľkom deficite jódu aj už v pôde, následne v potravinách, takže už ani v tých potravinách nie je dostatok jódu na to, aby si ho mohlo ľudské telo zobrať a preto je veľmi dôležité, aby sme si ho dodávali ešte v nejakých výživových doplnkoch. To znamená, že v tej prírodnej forme ho máme morské všelijaké príšery, ryby a čo ešte? Riasy áno. Ale toho nekonzumujeme toľko, že by to bolo dostačujúce. Presne, nekonzumujeme a je tam aj anorganický jód, na ktorý si treba dať veľmi pozor, pretože práve anorganickým jódom sa môžeme predávkovať, čo je veľmi nebezpečné a preto ja nedoporučujem len tak si nasadzovať určitý nejaký jód, bez toho, aby ste sa s nejakým odborníkom poradili. Aké sú príznaky toho, že mi ten jód chýba? Prvý príznak, a to vidíte veľa na ženách hlavne, je hrvol. Je to tzv. Struma, je to zväčšená štítna žľaza, to je taký typický prvý príznak vlastne toho, že tá štítna žľaza nemá ten jód a ona si ho snaží vychytávať zvonku a preto sa zväčšuje. Tehotným sa veľmi odporúča, že vy potrebujete zvýšené dávky jódu. Prečo? Áno, a to je presne práve preto, že tá štítna žľaza, ako sme už povedali, riadi všetky tie metabolické pochody a ona vlastne aj zabezpečuje zdravý, aj psychický, aj fyzický vývoj toho dieťaťa a samozrejme aj matky. Čiže tam je to veľmi potrebné a vo zvýšených dávkach doporučujem, keď chcete mať zdravé mentálne aj fyzické dieťa. To je veľmi, veľmi potrebné a potom všímajte si aj ženy po pôrodoch majú veľmi veľké problémy, keď porodia. Oni odovzdajú dieťaťu vlastne všetok jód, ktorý má a ona potom po porode začne padať vlasy, vlastne začne priberať, začne mať nálady, psychické problémy a toto všetko je vlastne následok toho, že žena sa nezásobovala tým jódom. Žanet, dá sa teda tomu nejako predchádzať? No, ja určite by som doporučovala už od malých detí začať s dávkovaním jódu, samozrejme pod kontrolou a postupne pridávať až do dospelého veku. A takisto veľmi doporučujem, keď sa začne matka už predtým, ako chce vôbec byť tehotná, aby sa zásobila a potom samozrejme celé to tehotenstvo vo zvýšených dávkach, po porode, takisto samozrejme aj pri kojení veľmi doporučujem. A takisto aj pri starších ľuďoch. No, spomínate mamičky, ale už nám dokonca na Facebook písali seniori, že teda seniorom sa odporúča menej soliť, čo znamená, že opäť sa znižuje dávka toho jódu. Tak ako? Aj im treba pomôcť? Určite, ale práve je to o tom, že tam je ten anorganický jód, tam je jodidraselný, ktorý tá štítna žľaza, kým príde k nej, ona si ho musí premeniť na organické formy, takže ho veľmi málo vyprodukuje z tej soli. Takže preto ja sol až tak nedoporučujem, ale skôr tie organické formy. Dobre, a dá sa tým jódom nejako predávkovať? Niekto sa na nás pozerá a povie si, tak teraz ja kúpim si jód a proste budem im soliť a budem jesť
mimo ryby. Určite by som toto nedoporučovala len tak si skúpiť nejaký jód. Určite zase odporúčam poradiť sa s odborníkmi, ktorí tejto téme rozumia, pretože je tam veľké riziko predávkovania a to zase len pri tom anorganickom jóde. Tam môže pri 3 gramoch dôjsť až k smrti. Tak ešte raz teda na záver možno povedať o tých formách toho jódu. Takže ja určite doporučujem, aby bol jód aktívny, aby sledovali na výživových doplnkoch, či je jód aktívny, pretože keď je aktívny, tak tá štítna si ho zobere a takisto tie organické formy jódu, pretože ona si ich hneď vie zobrať a hneď začne vyrábať vlastné hormóny a dokáže potom zabezpečiť všetky tie metabolické procesy v tele. A to je veľmi dôležité najmä pre nás, pre ženy. Veľmi dôležité práve pre nás, pre ženy, pretože my tým najviac trpíme, lebo ešte najväčší psychický odburávač, vlastne psychický stres je najväčší odburávač jódu v tele. Tak aby sme aj toto vedeli. A čo máme teda dosť, takže vždy hovorím ženám, že hlavne kľud, aby sme nie všetko, že musím, čo je u nás typické, chceme byť perfektné ženy, chceme byť perfektné matky, chceme všetko výborne a to je veľký problém potom. Perfektné, dobre, že ste tu boli, aspoň teda vieme, že stres nám odbúrava jód a preto ho potrebujeme. Vy by ste mohli chodiť aj na psychoterapeutické témy. Aj robím. Tak ďakujeme veľmi pekne za tieto informácie, za rozhovor a ideme do našej poradne. Ďakujem pekne.